Takže zdravím, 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 zdravím. Volám sa Minimaus a dneska si zahráme Minecraft. Pravdu sa priznám, toto je prvá hra, ktorú nahrávam na YouTube. Zahráme si Minecraft na MP2. Dáme si svet s názvom YouTube. Sakra. Game mode Survival, to je jasné. A nechám asi na všetko na klasiku zapnuté, aby to bolo také najzaujímavejšie. Dúfam, že ma dobre počujete, dúfam, že nebudú ani veľmi nahlas zvuky, ani nič. Ešte všetko skontrolujem. Wow. Wow. Kde to som? Chcel by som robiť také 13-14 až maximálne 15 minútové videá. A dúfam, že mi nebude sekať Minecraft, lebo v poslednom čase neviem prečo mi zvykne takých každých 5 minút seknúť Minecraft. Absolútne to nechápem, že prečo, a ako vidím, tak sa mi úplný zlý svet načítal. Pane Bože, čo to je? Asi spravíme nový svet, lebo toto je strašné. Skúsime ešte raz. Toto sa mi fakt ešte v živote nestalo. Pane Bože, to čo... No nič. Takže dúfam, že by to nebudú moje videá veľmi nudné a dúfam, že to bude docela zaujímavé. Wow, džungla. Dúfam, že to bude docela zaujímavé. Chcel by som fakt čo najviac komentovať a nesnažiť sa byť veľmi ticho. Ani nič. A chcel by som si dať také základné úlohy ako... Vždy, a? Nie, seká. Prečo mi to seká? Mi to stále seká. Akože toto je nenormálne, toto čo je? Čo to je? What's up? Toto sa mi prestáva úplne že páčiť. Takže už som odstránil technické problémy. Fakt sa ospravedlňujem, to je presne to, čo som vravel, že to bude sekať. Zdá sa mi, že sú príliš nahlas zvuky. Wow, strašne nahlas. Presne, rozpravili sme... o tých akože základných veciach, čo budeme asi tak robiť. A to akože pravde, ako každý let's player začína tým, že proste postaví si ako keby nejaký domček alebo nejakú chatroč, kde bude zatiaľ prebývať, až nakoniec začne stavať niečo veľké. Budem veľmi rád, keby ste napísali do komentárov, že na čo by som sa mal hlavne za akože zamerať. A budem rád, keby ti písať komentáre, lajky. Ja neviem, ja to nejakých strane nepotrebujem, ale budem rád, že to budete sledovať a že sa vám to bude páčiť. Aj keď sa ospravedlňujem za tú chybu, že mi to bude sekať, pokúsim sa to čo v najbližšom čase fakt opraviť. Absolútne to nechápem, že čo sa deje. A fakt veľmi rád by som bol, kebyže sa vám to všetko tak zapáčilo. Takže, zabijeme ešte jedno kura. Potrebujeme nejaké drevo, to je základ. Nechcem nikoho kopírovať do žiadnych let's playerov ako Minecrafta, Koka, Ježiška, Smusu alebo týchto. Chcel by som si spraviť niečo vlastné. Nechcem od nikoho z let's playerov, čo sú na YouTube-ku, napodobňovať. Chcem mať niečo svoje. Bol by som rád, kebyže sa vám to fakt zapáčilo a mohli by sme, až budete niekto niekedy chcieť, tak nemám nič proti tomu, aby som si s niekým zahral. Že by sme si dali Skype a v pohode by sme si mohli zahrať. Ja by som bol skôr veľmi rád. Takže, urobíme si krompáčik. Ako sprav. Sakra. Potom si dáme sekeru. Sakra. A vlast. Pardon. A urobíme si ešte... Čo si robíme?
Robím si ešte tú lopatu, no. Dobre. Takže základ by sme mali. Teraz by som sa hlavne chcel pokúsiť nájsť nejakú jaskyňu alebo niečo, kde by som mohol začať hľadať tie prvé hru, proste základné veci, ako je železo, no ako sprv kameň a až potom železo. A ešte som chcel povedať, módy nehrám na žiadne módy. Chcem si fakt zahrať bez všetkého, proste úplne peštitov, proste čisto na čisto sa hrať. Wow! Čongla? Zima. A tam je púšť, to je úplne super. Takže, kam sa vyberieme? Púšť nemám veľmi rád a do toho zimného lesa už vôbec nechcem ísť. Fakt neviem, kam by som sa mal dať vydať. A zase, že pojem asi tým smerom. To sa skočiť, áno. Jumping! Ako som povedal, toto je moje prvé video, ktoré ja si hodím na YouTube. No, už tam mám nejaké videá, ale nie z hier, ale skôr z takých rozhovorov a tak ďalej. Ako všetko povedať, neviem. Dostal som asi takú fantáziu už dávnejší, akože nie že fantáziu, ale takú myšlienku, že by som aj ja urobil nejaké video na YouTube. A nikdy sa mi to nejak extra nedarilo, ani nič, nie že nedarilo, ale proste nejak som sa k tomu nejak nedostal, lebo som nikdy na to nemal čas, ale dneska som si povedal, že proste fakt, že dneska s tým začnem a vstal som, rovno som si nainštaloval program na nahrávanie videí a proste som si povedal, wow, dneska začnem nejakú sériu Minecraftu. Možno že hneď tento prvý deň urobím už so pár videí a aby to bolo také zaujímavejšie, aby ste si hneď na začiatku mohli pozrieť zo pár tých celkovo videí, aby to bolo celkom nejak zaujímavé alebo nejak tak. Neviem, ako vám to mám vysvetliť. A dúfam, že to nebude nudné a dúfam, že to bude zábavné. A zase mi to začína lagovať. A to sa mi nepáči. Takže ja to za chvíľočku zase stopnem. Nelakuj, prosím ťa. Stopnem to a o chvíľočku som to opäť. Takže, som späť. Vážne sa vám silno ospravedlňujem, ale mne sa stáva, že mám stále nahlas zvuky, prečo sa mi to stále prepína. Sakra, vôbec sa mi toto nepáči. Dnes to musím niečo spraviť. To dáme na takých 13. Aj. Púšť, ja tak nesnášam púšť. Nikde som nepochopil, čo je toto. Čo to má akože znamená táto vecička. Proste absolútne to nechápem. Počkej, ešte si zvýšim rýchlosť myšky. Nie, močare, to je ešte horšie. To je to najhoršie, čo existuje v Minecrafte. Juj. Chcem normálne lesy. Alebo nejakú lúku, alebo proste niečo, kde môžem niečo si začať stavať a niečo mať svoje. Toto sa mi tu vôbec nepáči. Prvý svet sa mi vyhodil jeden maličký ostrov. Tento svet, proste len samá džungľa, púšť, zimný les, no zasnežený les. Bá. Jej huby. A má sa, že okrem sliepok že som, okrem sliepok som nestretol žiadne zvieratá, som chcel povedať, ja práve som videl prasiatka. A vidím tam aj červené hnedé zuby, huby, to je super, môžeme si spraviť polievku. Stonchni. Prečo počujem skovatona? Železová! A jaskyňa. Nie, dve skončení. Sakra, sú to dve skeletóny. Budem si musieť spraviť meč. A nejakých pozabíjať.
Takže sme tu znova. Vážne sa vám za to ospravedlňujem, ja som si to absolútne nevšimol, mne to prestalo nahrávať. A som si uvedomil, že cez tento program, ktorý som si stiahol, pokým sa nezaregistrujem na ich stránku, tak môžem nahrávať len 10 minút. Čo ja chcem minimálne nahrávať 15, takže nám zostalo už iba necelých 5 minút teraz času. A dokým som si to všimol, že mi to nenahráva, tak sa stala taká vec, že som našiel prosiadka. Tuto komešiu jaskyňu, on mi tam bráňa vojsť skeletoni. Už som jedného dostal a ešte dvaja tam sú. A strašne mi ho provokujú, aj domina nervy. A nevy... A, už on jeden. Už on jeden. Tak, konečne. Som sa tam už asi teraz to 150 minútach boja. A... Nemám vonu, čo je zlé. Čo sa mi vôbec, a už vôbec nepáči. A nemám ani uhlie. Nemám nič. Je tu nejaké železo, je tu nejaká jaskinka, ale okrem toho tu nie je nič. Takže tu si robím také menšie táborisko. Nakopím si kameň, aby som si mohol vykopať to železo. Potrebujem paličky. Nevesť provokuje, že nemám uhlie. Nemôžem si vypaliť ani to železo a nemôžem spraviť vlastne nič. Dúfam, že niečo vidíte. Uvo, ja moc toho nie. Uj. To sa mi vôbec nepáči. Ja nič nevidím. Ale idem si nazbierať aspoň tie huby, nech si môže spraviť aspoň polievku. Nech neobrem od hladu v noci. Je tu super, že je tu plno prasiat, ale ja si nemám ako upiesť ich mäso. To je na tom zlé. Už žiadne červené huby. To bude iba jedna. Si robíte srandu? Aj, bože. Tieto začiatky sú také ťažké. Ja si steším hudbu, lebo je príliš na hlas. Áno, je príliš na hlas. Bože, fakt, prepášte, ale nahrávam prvýkrát, takže sa ospravedlňujem za všetky technické problémy, ktoré mám. A pokúsim sa to hneď na ďalšom videu už nejak opraviť. Nič nevidím. To je na tomto najhoršie. A... Je to tu naprd, lebo som počul nejaký zvuk. A možno, že sa to on prasata. Toto bude ťažká noc a veľmi dlhá noc. Ja si zatiaľ pozabijem tie prasata. A vyrobím aspoň zo dva stromy. A potom sa uvidíme vlastne v ďalšom videu, lebo už prešlo 3,5 minúty. Takže dohromady to máme 13,5 a viac než 15 minútové nechcem robiť, tak ani na YouTube by mi to nepovolili. Takže sa s vami učím. Vidíme sa hneď pri ďalšom videu. A fakt sa za všetky technické chyby ospravedlňujem a akože v následujúcom čase sa to budem snažiť čo najrýchlejšie opraviť. Takže sa teším na ďalšie video a zatiaľ čus!